Takže ja už vidím, že teda pretnem do slovenčiny, pretože teda webinár robíme po slovensky, verím, že to nebude problém pre nikoho. Pozerám, že teda všetci by mali byť nahlásení. 4:25. Výborne. Tak, prejdeme ku prezentácii. Obsahom prezentácie sú otázky, ktoré sme obdržali od partnerov počas registrácie, respektíve počas organizovania tohto webináru, nakoľko sa jedná o veľmi aktuálnu tému montáže tepelných čerpadiel, keďže sme v sezóne tepelných čerpadiel pre bazény. Takže prejdeme si skutočne praktické aspekty všetkého, čo ste sa pýtali už pred a počas prezentácie. Máte možnosť samozrejme prostredníctvom chatu, to by ste mali vidieť v pravom dolnom rohu, také okienko, že chat alebo chat. Tam máte možnosť položiť otázky, ktoré vám potom zodpovieme po ukončení prezentácie. V prvom rade boli otázky na vôbec základný popis a základnú funkciu tepelného čerpadla. Je to téma, o ktorej sa dá rozprávať 2 dni a neboli by sme schopní to poňať. Takže veľmi stručne sa v princípe jedná o tepelné čerpadlo typu vzduch-voda, to znamená zo vzduchu berie energiu, odovzdávajú do vody v prípade kúrenia a v prípade chladenia tú energiu zase z vody odoberá a odovzdávajú do vzduchu. Je to spojenie chladiaceho okruhu s vodným okruhom. Taký rozdiel oproti domovým tepelným čerpadlám je to, že výmenník musí byť z titánu, nakoľko tá voda, ktorá sa používa v bazénoch, je často, alebo teda vo veľkej väčšine, upravovaná chlorom, elektrolízou, solou a podobne. Čiže neprichádza do úvahy použiť nejaké doskové výmenníky alebo nerezové výmenníky a podobne. Takou hlavnou špecifikou mikrovln tepelných čerpadiel, ktoré vyrábame v Šali, je tento žltý výmenník Goldfin. Tí, ktorí robíte klimatizácie, tak to poznáte. Je to v podstate najvyšší stupeň ochrany, aký aktuálne existuje na svete pre tie lamely výmenníka. A potom sú tam ostatné súčasti v tom tepelnom čerpadle, regulácia čidla, rôzne bezpečnostné systémy a tak ďalej a tak ďalej. Skutočne, ak by niekto mal záujem do detailu ísť, vysvetliť, ako ten chladiaci okruh funguje, expanzia, kompresia, odparovacie teploty, kondenzácia a podobne, veľmi radi to vysvetlíme potom následne pri nejakom osobnom pohovore, alebo teda, ak dneska bude čas počas otázok. Veľmi dôležitá téma je pozícia tepelného čerpadla, ktorá rezonuje veľmi často medzi partnermi a ktorú bohužiaľ často vidíme ako nesprávnu. Každé tepelné čerpadlo má v manuáli predpísané nejaké distancie od okolitých objektov, či sú to steny, ploty, stromy a podobne. Tie samozrejme sú nejakým spôsobom predpísané, ako tuto vidíte 500, 700 a podobne. Tieto sú kritické, aj nie sú. Keď idete na polovicu týchto čísel, je to v poriadku, áno. Ale čo je veľmi dôležité, je to červené číslo a to je tá montáž, alebo teda umiestnenie tepelného čerpadla od zeme, kde pre zimné tepelné čerpadlá, pre celoročné bazény je to nutné minimálne tých 30 cm. Pre tie letné tam naozaj stačí tých 12-15 cm. Neskôr si potom môžeme vysvetliť prečo. Praktická ukážka nesprávnej montáže. Toto je 21 kW celoročné tepelné čerpadlo z našej línie Green Inverter Pro. A ako môžete vidieť, pod tepelným čerpadlom nie je priestor. Tepelné čerpadlo je namontované priamo na zemi
No toto spôsobí v zime dva problémy. Prvý je ten, že keď nasneží, tak tepelné čerpadlo sa v podstate ponorí do snehu. A ten druhý problém, ktorý súvisí s tým prvým, je, že keď tepelné čerpadlo namrzne a bude sa chcieť odmraziť, tak nebude mať kam sa odmraziť, keďže skutočne je namontované takto na zemi. Je veľmi dôležité naozaj u tých celoročných tepelných čerpadiel zachovať tú distanciu aspoň tých 30 cm od zeme, aby ste mohli zabezpečiť ten voľný odvod kondenzátu. Tuto máme fotku správnej montáže tepelného čerpadla na zimu. Je to konkrétne model Split. Toto je naša modelová rada 35 kW tepelných čerpadiel, ktoré tuto v Šali vyrábame. A tu môžete vidieť skutočne tú kombináciu tých betónových obdobníkov cestných a gumených blokov. Myslím, že po česky sa tomu říká tyhle pražce, gumení pražce. Takže toto je skutočne úplne ideálna montáž, ktorá zabezpečí jednak ten voľný odvod kondenzu pri odmrazovaní, zamedzí do veľkej miery tomu, aby to čerpadlo bolo ponorené do snehu a zároveň ešte tie gumové pražce umožnia tie vibrácie a s tým hluk spojený nejak absorbovať. Tuto je ďalší príklad celoročného stroja, ktorý bohužiaľ je namontovaný z niekoľkých hľadisk nie správne. Ako iste vidíte, pod tepelným čerpadlom sa nenachádza priestor, čiže to čerpadlo v princípe pri vonkajších teplotách vzduchu okolo 12 stupňov, kedy už odparovacia teplota kladiva sa dostáva na nulu alebo pod nulu, čiže začne namrzať, tak pri tejto teplote už to bude problém. A samozrejme, keď tá teplota klesne pod nulu, že aj ten betón pod čerpadlom bude minusový, tak tam sa vytvorí hrubá vrstva ľadu, ktorá úplne to čerpadlo zablokuje. A druhý problém je prístup vzduchu. V tomto prípade ten prístup vzduchu je hodne obmedzený, keďže dokola má betón a naozaj neboli dodržané tie vzdialenosti z manuálu a ani na polovičnej úrovni. Tam si treba uvedomiť to, že ten zdroj energie pre tepelné čerpadlo je okolitý vzduch. Hej, tam tá elektrika sa skutočne používa na ten kompresor a na ten ventilátor, ale 90% energie to čerpadlo si berie zo vzduchu, čiže my keď ten vzduch nejakým spôsobom obmedzíme, či to je na vstupe alebo na výstupe toho stroja, okamžite obmedzujeme výkon toho stroja, COP, účinnosť a tak ďalej a tak ďalej. To je ďalší príklad celoročnej montáže. Toto sú 3 kusy 27 kW inverterových strojov Green Inverter Pro. Myslím, že toto je z Hamburgu, z Nemecka. Tu je vidieť niekoľko problémov. Jeden z nich je, že tie stroje sú veľmi blízko seba. To znamená, aj keď teda máte viacero strojov, tam je potrebné dodržať nejaké abštandy od seba, aby ten vzduch mohol voľne prúdiť. A takisto, keď sa pozriete na pravú fotografiu, tak je vidieť, že to čerpadlo nie je vodorovne, ale že je naklonené. No a to už je samo o sebe problém, pretože ako náhle je to naklonené, tak vnútri tej kondenzačnej vaničky zamedzujete tomu, aby ten odtok kondenzátu voľne prúdil, naopak on sa bude na tej naklonenej strane hromadiť a tam bude mrznúť. Samozrejme je tam odmrazovacia špirála a technológia na to, aby to spravilo, ale toto naklonenie naozaj odhadom je niekde cez 80 stupňov, takže to je niečo, čo to čerpadlo určite nezvládne. A v tomto konkrétnom prípade sme zákazníkovi uložili aj zmenu tej montáže a korekciu do vodorovného stavu. Toto je z iného súdka nejaká fotka, príklad toho, že zákazník požadoval tepelné čerpadlo namontovať takto blízko bazéna a neviem, či to je dobre na tých fotkách vidieť, tam je taký plechový difúzer, ktorý v podstate urobí to, že ten vzduch nejak usmerní na ten bazén. No a iba takýto malý plech v takomto úhle
vám spôsobí zníženie COPčka o 20%. Toto u nás mikrovlnky v Šali máme na to laboratória, niekoľko laboratórií, aj vnútorných, aj externých, aj klimatickú komoru, kde vieme testovať zariadenia pre Blízky východ až do 55 stupňov Celzia okolitého vzduchu. No a takéto veci si tam krásne vieme otestovať, čiže iba takýto plech, ktorý si zákazník umiestní pred výduch čerpadla, pričom ho neblokuje nejak výrazne, tak už toto podľa meraní ukázalo, že to COPčko kleslo o 20%. Inými slovami, o 20%, o pätinu bude mať zákazník vyšší účet za elektrínu. Takže je naozaj dôležité akékoľvek takéto úpravy prekonzultovať s nami, s výrobcom. Rozumieme, že tie montáže nie vždycky sú ideálne, nie vždycky sa dajú dodržať nejaké tie predpísané hodnoty, všetko je v poriadku, je potrebná diskusia, aby sme vám teda my porozumeli tomu problému a vedeli vám navrhnúť nejaké riešenie. Toto sú príklady zariadení, myslím, že sú to všetko splity, okrem toho stredného. Áno, ten stredný je kompakt, sú to preto sme to sem dali, ten stredný je ináč z Nórska, tak to je taká zaujímavosť, že aj takýmto spôsobom sa to čerpadlo dá namontovať správne. To ľavé je z Ukrajiny. Ešte raz, aj keď to ľavé a pravé nemá úplne dodržanú tú vzdialenosť od steny, ale je vysoko od zeme, to znamená, ten stroj si vie nasadiť vzduch aj zo spodu, aj z hora, čiže je to v poriadku. A chceli sme len ukázať, že aj rôznymi inými spôsobmi, možno netradičnými, sa dá ten stroj správne namontovať. Hej. Čiže nemusíte naozaj rigidne, striktne dodržiavať nejaké predpisy, ale je tam určitá voľnosť, ale je potrebné vždy zachovať základné princípy a jeden z nich je teda ten voľný prístup k vzduchu, aby ten stroj naozaj voľne si mohol nasávať a voľne si mohol odsávať vzduch. Toto je príklad z Bulharska, naozaj bezchybná montáž dvoch 3000 Premium, to sú 35 kW stroje kompakt a jedna 28 Inventor, 28 kW Inventor stroj. Ako vidíte, tie stroje sú pekne na základni. Na základni majú svoje gumené silné blúky, ktoré sú krásne od seba a ešte zo zadnej strany majú veľký priestor, takže naozaj veľmi pekná montáž. Toto je príklad z Nemecka, tuším z Nemecka, kedy na ľavej strane môžete vidieť tú prvú montáž zákazníka, ktorý teda veľmi manuál nečítal, splitová montáž. Máme tu teda niekoľkých partnerov zo Slovenska a z Čiech, ktorí montujú splity. Takže ten problém, ktorý bol u tých strojov, je, že namrzali v princípe, nevedeli sa odmraziť a tým pádom ten celkový odovzdaný tepelný výkon bol nedostatočný. Takže po zhliadnutí fotografií sme okamžite videli niekoľko problémov, ktoré sú označené tými červenými šipkami, či už je to teda položenie priamo na zem, či už sú to veľmi ostré pohyby potruby a potom ten plot, ktorý, neviem, či to je dobre vidieť na tejto fotke pred tým čerpadlom, ktorý ten plot v podstate odrazí ten vychladený vzduch naspäť do toho stroja, čím mu ešte znižuje COPčko. Takže potom sa to opravilo na tú pravú stranu, kde sa všetky problémy odstránili a aj keď to je fotka teda so zamrznutým výmeníkom zozadu, tak tie stroje krásne sa vedia odmrzovať, krásne fungujú. Čiže opäť je to o tom diskutovať s nami, či sú to predajcovia, či sú to technici na Slovensku, v Čechách. Jednoducho nebojte sa diskutovať s nami, od toho sme tu, my tie stroje vyvíjame, vyrábame. Myslím si, že sa do toho trošku rozumieme, keď to môžem tak ľudsky povedať. Toto je montáž z, myslím, Maďarska. Takisto ako tepelné čerpadlo namontovaný na externý bazén, sezónny. No, v princípe u tých sezónnych strojov sa nemusíme baviť o nejakom výraznom abštande od zeme.
Ale čo teda nesprávne na tejto montáži je, to, že ten stroj v kúrení vyfukuje chladný vzduch, keďže zo vzduchu si zoberie tú energiu, dajú do vody, tak ten vyfukovaný vzduch je výrazne chladnejší. Môže byť aj o 15 stupňov. No a v tomto prípade ten vzduch studený fúka priamo na ten bazén, čím teda ho ochladzuje, spôsobuje vyšší odpar, vyššiu tepelnú strátu a ešte tam je aj tá fontánka nejaká. Takže tam, keď by ste sa prišli že okúpať a nech na vás strieka tá fontánka, tak na vás ten stroj fúka. Toto je 9 alebo 12 kW stroj, ten fúka niekde okolo 2500 kubíkov za hodinu v plnom výkone, takže to pocítite, keby ste v tom bazéne boli. Toto je montáž Blacku, tepelného čerpadla, ktoré vidíte aj tuto za nami. Sezónny inverterový stroj, dá sa povedať už druhý rok najpredávanejší model u nás v Mikroveli. A takto vyzerá, že plne nahradí všetky sezónne stroje. No, aktuálne je dostupný od 9 do 15 kW a budúcu sezónu rok 2025 bude dostupný aj v 18 a 24 kW verzii. No, v tomto prípade sú tu problémy dva. Ten prvý je, že tie vodné trubky nie sú izolované. A druhý problém je, čo sa až tak netýka tepelného čerpadla, je tá forma izolácie tých trubiek a ten prechod cez svatrafol, cez tú strechu, kde je daný nejaký silikón a lepidlo. Toto určite nie je správny spôsob izolácie. Ešte čo by som vytkol, čo sa dá urobiť lepšie, je to strecha. Pre zamedzenie naozaj nejakých vibrácií a podobne by som ja osobne tam dal tie gumené bloky pod ten stroj. A určite ja osobne by som si tento displej, ktorý na stroji vidíte, ovládací panel nechal vyviesť externe, že v Mikroveli ponúkame, dá sa povedať, na všetky stroje ovládací panel, buď takto, ako vidíte na čerpadle, respektíve tuto to je takto, alebo sa to dá vyviesť normálne nástennou krabičkou, kamkoľvek potrebujete do technickej miestnosti bazéna a podobne. Toto je pekná montáž Blacku, kde je teda postavený na takom betónovom bloku, ktorý zvnútra je dutý, či tá voda má kam utekať, má dostatočné nasávanie vzduchu, naozaj montáž, ktorej nemám čo vytknúť. Toto je montáž dvoch, tuším, 1700 Compact Green Inverter Pro celoročných strojov, myslím, že to je z Čiech. Naozaj montáž, pri ktorej kopu vecí je urobených veľmi dobre. Tá železná základňa, možnosť odtekať toho kondenzu voľne dolu, prívoz vzduchu, tie vzdialenosti. Na tej fotke neviem, či to dostatočne vidíte, izolované vodné potrubia, naozaj kopa vecí je tam urobená veľmi dobre a nadštandardne. Ja osobne však by som tieto jednotky urobil vo prevedení split, kedy v podstate tie vodné potrubia by vôbec neboli exponované voči externému prostrediu. Ale to je naozaj potom už výbere toho zákazníka a výbere toho konkrétneho bazénára. Toto je montáž, tuším, tiež z Bulharska, 28 kW Inventor stroj na sezónne účely pre hotel. Mávame často otázky od montážnikov, aj boli teda v registrácii, že akým spôsobom riešiť nejak prechody cez zem. No tak v zásade si treba uvedomiť, že sa bavíme o plastových trúbkách, ktoré majú nejakú hĺbku. A v prípade, že potrebujete to cez zem pretiahnuť, čo je asi nutnosť možno, že v 3 z 5 bazénov, tak je potrebné tie trúbky izolovať tepelne, ako sa dá, aby ste zamedzili tým tepelným stratám v zemi, keďže tá zem naozaj, myslím, že u nás aj na Slovensku má 8 stupňov v nejakej hĺbke. Je to iné ako v Saudskej Arábii alebo v Dubaji, kde si otvoríte kohútik studenej vody a ide vám odtiaľ 40 stupňov, pretože tá zem je tak rozpálená. V zásade tie trúbky je potrebné izolovať, to je úplný základ. Takže od toho sme sem dali tento slajd. Toto je tiež
ako nesprávna montáž, toto tušíme konkrétne zo Saúdskej Arábie, len som chcel tým demonstrovať to, čo sa môže stať. Toto mali splitku, ktorú namontovali, ale teda medzi budovy. To na tej fotke tu nevidieť, ale to bol naozaj taký úzky priestor. Ale montovali ju von bez akékoľvek teplnej izolácie na chladenie saunového bazéna s cieľovou teplotou 8 stupňov. Tak ono to bolo dosť ťažké dosiahnuť, keďže vľavo vidíte fotku z infrakamery, ktorú sme robili na mieste, kde to potrubie dosahovalo 55 stupňov. Myslím, že nepotrebujeme byť inžinieri fyziky alebo mať doktorát, aby bolo jasné, že takýto stav jednoducho pre tepelné čerpadlo je úplne náročný vôbec kompenzovať tie tepelné zisky po tej hydraulickej ceste vodnej. Takže v zásade izolovať trubky. Tu by som odovzdal slovo kolegovi Šošovi. Ešte poviem toľko, čo ste mali možnosť vidieť aj v pozvánke. Moje meno je Peter Hrubina. Som vedúci celého oddelenia výroby, vývoja, exportu bazénových odlúčovačov a teplných čerpadiel mikrovln matky na Slovensku. A pán inžinier Šoš je technical sales, technický predajca pre Slovenskú republiku. Teraz sa budeme trošku venovať prietokom, bypassu a flow switchom, čo asi je najviac diskutovaná téma a najviac na ňu dostávame otázok, takže sme tam pripravili, tuším, 8 alebo 10 slajdov k tejto téme. Norby, môžeš. Dobre, čiže ohľadne nastavenia správneho prietoku vody cez teplné čerpadlo. Správne pripojenie je také, že pred teplným čerpadlom je uzatvárací ventil na prívode aj odvode a medzi nimi je tzv. Bypass ventil, ktorý prepúšťa časť prietoku, aby sa dal vyregulovať potrebný prietok bazénovým teplným čerpadlom. Je to dôležité aj z hľadiska výkonu, ale je to dôležité aj z hľadiska toho, aby to teplné čerpadlo vôbec vedelo sa rozbehnúť, lebo tá predtoková klapka, ktorá je v ňom zabudovaná, tak sa zapína pri určitom prietoku vody. To súvisí aj s ďalšími časťami toho okruhu, bazénového okruhu, či je dostatočný prietok vody alebo nie je, lebo môžu vznikať tlakové straty v tom vodnom okruhu a potom už priamo do toho teplného čerpadla nemusí ísť dostatočný prietok vody. Čiže predtým, nejak sa uistíme, že či je to chyba prietokovej klapky alebo chyba okruhu bazénovej vody, tak skontrolujeme ten okruh bazénovej vody a zistíme si napríklad, či nemáme zanesenú filtráciu, ktorá by nám zvyšovala tlakovú stratu vodného okruhu a tým znižovala prietok vody. Takisto si skontrolujeme šesťcestný ventil, že či máme správne nastavený do pozície filtrácie. Takisto sa, ešte jedna vec, tam je odzdušňovací ventil tej pieskovej filtrácie, môže byť, aj táto môže byť zazdušnená, čiže aj toto si skontrolujeme, či máme odzdušnenú tú filtračnú nádobu. Môžeme ísť ďalej. S tým súvisí aj cirkulačné čerpadlo bazénové, lebo keď každý typ teplného čerpadla podľa výkonu má definované, že pri akom výkone prietoku vody má optimálny výkon. A aký prietok vody vlastne potrebuje pre svoju funkciu, pre svoju prevádzku. Väčšinou to býva okolo tých 4 až 6 kubíkov pri tých typoch od 9 do tých 15 kW, čo sú tie najpredávanejšie teplné čerpadlá. A vlastne musíme si vybrať aj vhodné cirkulačné bazénové čerpadlo k tomu, aby ten prietok, potrebný prietok napríklad 5 kubíkov za hodinu, malo, ale nie pri nulovom výtlaku vody, ale pri nejakej výtlaku vody, ktorý je potrebný pre ten okruh bazénovej vody, čo býva od 5 až do 10 metrov ako vodného stĺpca výtlak. Čiže podľa toho si
grafe toho teplného čerpadla odčítame, že ktoré cirkulačné čerpadlo by bolo najvhodnejšie pre to bazénové teplné čerpadlo. Je dôležité nastaviť ten prietok tak, že pokiaľ by sme mali silnejšie teplné čerpadlo, tak my si ten čas prietoku vody vieme prepustiť cez ten bypass ventil. A to, že či máme dobre nastavený prietok vody, si vieme skontrolovať ako tzv. Delta T, ako rozdielom teploty vody na vstupe a výstupe z tepelného čerpadla. A snažíme sa to nastaviť tak, aby ten rozdiel teplot bol od 1 až do 2 stupňov pre letnú prevádzku a do 1 stupňa pre zimnú prevádzku. To platí pre tepelné čerpadlá on-off. Pri meterových tepelných čerpadlách to môže byť ešte trošku nižšie. Tam ten rozdiel delta T by mal byť od 1 do 1,5 stupňa Celzia v lete a od 0,5 stupňa do 1 stupňa v zime. Ďalej ešte pod týmto máme napríklad graf, ktorý nám určuje, že pri akom prietoku má tedy to teplné čerpadlo jaký výkon. A vidíme, že ten výkon stúpa do tých 4 až 5 metrov kubických za hodinu, dovtedy stúpa. A po prekročení tohto prietoku už potom klesá, že napríklad pri 7 až 8 kubíkov za hodinu už je ten vykurovací výkon nižší ako pri 5 kW, ako pri 5 metroch za hodinu. Čiže v tomto konkrétnom prípade vidíme, že je to 15 kW tepelné čerpadlo, 15,4 kW má v tom vrchole, čo je nejakých necelých 5 kubíkov, 4,5 až 5 kubíkov. Keď sa pozrieme na štítok vedľa, tam vidíme odporúčaný prietok vody červeným zakrúžkovaným 4,4 metra kubického za hodinu je odporúčaný prietok vody pre toto 15 kW teplné čerpadlo, aby naozaj dosiahlo ten maximálny výkon, aký môže dosiahnuť. Tak toto je ten optimálny prietok pre neho. Tu máme nakreslenú schému zapojenia teplného čerpadla, tedy máme kompaktné teplné čerpadlo a splitové, čiže čo má vodný výmenník oddelené na tú celoročnú prevádzku, čo sa používa. Je to tu principiálne nakreslené, že kde sa nachádza vodný výmenník a kde sa nachádzajú ventily a bypass ventil a celý okruh. Umiestnenie prietokového snímača. Prietokový snímač je umiestnený na výstupe z vodného výmenníka vo vnútri v teplnom čerpadle, je to schované, ale je to ako na tej trubke, ktorá vychádza z toho teplného čerpadla, ale ešte predtým vnútri, to je schované. A je tam taká odbočka, tekus, na ktorý je vlastne zaskrupkovaná táto prietoková klapka. A vidíme tu na obrázku, že pozície, aké môžu byť a nemôžu byť tej prietokovej klapky. Tá prietoková klapka má takú plochu ako lopatku, ktorá musí byť tedy otočená tou plochou do smeru prúdu vody. Nesmie byť otočená o 90 stupňov, čiže nemôže ísť hrana do smeru prúdu vody, ale musí ísť tá plocha do smeru prúdu vody. Takisto je dôležité, aby tá klapka má dovolený smer akože zopínania určitým smerom, čiže musí byť tak postavená, aby ten prietok vody na ňu mohol tlačiť a potlačiť tú lopatku. No a potom sú tu ešte ďalšie také, napríklad nemôže byť, keby sa tá prietoková klapka montovala niekde zvlášť, akože, tak nemôže byť umiestnená tak, že vlastne, aby prietok vody na ňu tlačil zo spodu, ako vidíme na tom obrázku vpravo v strede. To, či je prietoková klapka dobrá alebo zlá, no najprv si to skontrolujeme elektricky. Vieme si to prezvoniť multimetrom, že či elektrický okruh vtedy
spína alebo nespína. Môžeme to, tie multimetre majú takú zvukovú signalizáciu, čiže podľa toho to môžeme skontrolovať. Ďalšou tedy kontrolou je mechanické skontrolovanie tej klapky. To už musíme tedy rozobrať to teplné čerpadlo a dostať sa k tej klapke. A tu máme vlastne zobrazené, toto je pre teplné čerpadlo Black Inverter, že v ktorej časti sa nachádza tá klapka a ktoré plechy toho teplného čerpadla musíme zdemontovať, aby sme sa dostali k tej klapke. Čiže musíme zdemontovať vrchný kryt a potom ten bočný zadný roh, tento kryt musíme demontovať. A klapku vidíme v strede, tam je ten modrý výmenník a hore nad ním tá čierna časť, tak to je tá klapka. A je pripojená tedy k základnej doske pomocou kábla, ktorý má rozpojovací konektor, to vidíme úplne vpravo, ten rozpojovací konektor, ktorý si tedy rozpojíme. A takisto aj vyšrobujeme tú klapku z toho vodného výmenníka a skontrolujeme ju tedy mechanicky, že či není napríklad odlomená, alebo není ohnutá, alebo nejakým spôsobom poškodená. Ja by som ešte doplnil, že stáva sa nám, tu tamto vidíme, že pri prvom spustení tepelného čerpadla sú ventily naplno otvorené a pustí sa tam napríklad 15 kubíkov do 9 kW tepelného čerpadla, niečo ako toto tu vzadu. A to už pre tie malé stroje môže spôsobiť to, že tá lopatka sa proste mechanicky poškodí, sa vyhne a vtedy stratí tú svoju schopnosť ako snímať tú vodu správne, lebo tu ešte dá zopnúť aj vypne, ale tá schopnosť je výrazne znížená, takže toto sme už videli niekoľkokrát, že naozaj tá klapka bola mechanicky poškodená tým prvotným nastavením. Ako jedná sa nie o nejakú zásadnú závadu, ak potrebujete tepelné čerpadlo spustiť, napriek tomu, tak je možné v podstate tie kontakty toho flow switchu na doske, na PCBčku jednoducho malým drôtikom prekáblovať a fungujete ďalej. Ako to tepelné čerpadlo má ďalšie ochrany, či to je teplotná ochrana, tlaková ochrana, prúdová ochrana a podobne, ktoré vypnú stroj aj v prípade, že nemáte prietok, ale on teda cez ten káblik si bude myslieť, že prietok má, takže bude fungovať. Netreba sa toho báť. Ja osobne som to tiež robil u nás na bazéne, kedy tuším po nejakých 10 rokoch ten flow switch prestal fungovať, tak jednoducho na víkend som si to preklemoval drôtikom, aby mi to fungovalo a potom v pondelok som ten flow switch vymenil. Čiže je to vec, ktorú úplne kľudne môžete urobiť, nespôsobí vám to stratu záruky ani poškodenie stroja. Tu máme znázornené tie rôzne spôsoby pripojenia tých uzatváracích ventilov pred vodným výmenníkom toho teplného čerpadla a bypass ventily medzi nimi. Toto sú tedy vodné výmenníky splitových teplných čerpadiel a vzduchová jednotka tedy je zvlášť vonku. Tu vidíme ďalšie vlastne všetko sú to splity. Tu máme znázornený princíp zapájania, keď sú teplné čerpadlá, viacej kusov teplných čerpadiel zapojených pre jeden bazén. Väčšinou sa to robí na verejných nejakých kúpaliskách a takýchto bazénoch. A vtedy je potrebné zapojiť niekoľko kusov, 3, máme aj 8 aj viac kusov zapojených na jeden bazén. A je tu nakreslený spôsob, jak sa robia tie bypass ventily pri jednotlivých teplných čerpadlách a jak sa robí hlavný bypass ventil a jak treba redukovať potrubia k jednotlivým teplným čerpadlám, aby sa ten prietok vyreguloval tak, aby bol úplne optimálny prietok cez každé teplné čerpadlá. Tie teplné čerpadlá sú zapojené vždy paralelne. Sériou ani nemôžete, lebo tým pádom to každý ďalšie by malo nižší výkon, nižšiu účinnosť, ale aj pri tom paralelnom zapojení, keď je, tak keď ten prietok máte tak rozdelený, že na tom prvom teplnom čerpadle prejde hlavná časť toho prietoku a pre tie ďalšie teplné čerpadlá sa už nedostane dostatočný prietok vody,
tak potom ako tie teplné čerpadlá ako celok nemajú ten optimálny výkon, aký by mohli poskytnúť. Čiže preto je dôležité vyregulovať ten prietok vody pre každé teplné čerpadlo. Tu máme ďalšie takéto, aj tá regulácia je z časti urobená aj tým redukovaním tých potrubí a z časti tedy sa redukuje potom aj na tých bypass ventiloch. Tu máme ešte zakreslené tedy, jak môže byť ovládané teplné čerpadlo. Ono môže byť ovládané tak, že môže čakať na prietok vody, alebo ten prietok vody väčšinou ako to cirkulačné čerpadlo, filtračné čerpadlo niekedy je ovládané časovými hodinami a není umožnený 24-hodinový prietok vody, ale ja neviem, 8 hodín za 24 hodín je prietok vody. A keby to bolo iba takto zapojené, že teplné čerpadlo čaká na ten prietok vody, tak ono by nemohlo kúriť kedy by chcelo a nemuselo by vykúriť tú vodu na dostatočnú teplotu. Tak preto sa to ovláda alebo zapája tzv. Ovládanie toho cirkulačného čerpadla našim tepelným čerpadlom cez dvojžilový kábel, cez stýkač v rozvádzači. A vlastne keď je potrebné vykurovať bazénovú vodu a je vypnuté filtračné čerpadlo, tak naše čerpadlo si ho zapne po dobu, pokiaľ potrebuje kúriť a potom ho znova vypne a ďalej ide to cirkulačné čerpadlo podľa nastavených filtračných hodín. Na tom čerpadle máme tedy pripravené dva kontakty, máme označené v týchto teplných čerpadlách ako pozícia 1, pozícia 2. Je to hneď vedľa napájacej svodkovnice a vlastne tento dvojžilový kábel sa ťahá tedy do rozvádzača. V rozvádzači je stýkač a z toho stýkača ide ten kontakt na ten kontakt, ktorý je hneď v rozvádzači tiež a je tam vlastne to čerpadlo alebo istič toho cirkulačného čerpadla. Ďakujem za otázky. Ďalšie otázky, ktoré sme dostali ešte pred registráciou, boli pozície čídiel, kde sa tie čídla fyzicky nachádzajú, keď ich potrebujete nájsť. Tak my sme si tu odfotili Black v OEM verzii, ktorá je taká sivá, vľavo splitka, vpravo kompakt. Tie čídla v zásade sú logicky na nejakých miestach, konkrétne umiestnenie, že to je tu, alebo 3 cm tam, alebo 2 cm tam, to už sa samozrejme od modelu mení. K tomuto by som povedal len toľko, že to teraz nie je dôležité, ani tieto fotky a nákresy. Dôležité je, že keď potrebujete takúto informáciu, my máme, disponujeme v podstate všetci predajcovia, aj pán Števka, ako šéf za Českú republiku disponuje tými tzv. 3D expanded views alebo tými rozloženými náhľadmi, kde teda môžete vidieť ten stroj v takom tom trojdimenzionálnom pohľade a tam tie čidlá je vidieť. A znova sme tu pre vás, hej, to je dôvod, pre ktorý chodíme do práce. Čiže keď máte nejakú otázku, my kľudne nemáme problém sa spojiť s našou výrobou a oni vám to v prípade, že daná modelová rada je práve na výrobnej linke, tak nie je problém napríklad vám odfotiť 2-3 fotky, to teplné čerpadlo v reálnom čase a poslať vám, že kde to čidlo namontované je. S týmto súvisí aj kontrola čidla, takisto otázka, ktorá bola relatívne často položená. Teplné čerpadlá používajú štandardné NTC termistorové čidlá, to sú také tie čidielka, ktoré majú takú hlavičku z medí alebo z nejakých materiálov a funguje to v podstate úplne laicky povedané na nejakom odpore. To znamená, že ten materiál dáva istý odpor pri istých teplotách vzduchu a tento odpor zase doska plošných spojov nejak vyhodnocuje a na základe toho vám dá tú hodnotu teploty, ktorá má byť. Tam používame čidlá v rozsahu od 5 do 50 kOhm v zásade, potom tie veľké teplné čerpadlá, čo sú 200, 300, 400 kW, tie používajú aj presnejšie čidlá 200 kOhm a podobne.
v zásade sú kalibrované na 25 stupňov. To znamená, že v prípade napríklad tejto tabulky vidíte 5 kOhmový alebo 5000 ohmový termistor, ktorý plus minus tých 5000 ohmov odpor má pri 25 stupňoch. Meráte to štandardne multimetrom, kde si nastavíte nejaký rozsah, povedzme 20 kOh. A v princípe v tejto tabulke môžete vidieť, aké odpory nameráte pri akej teplote. Čiže keď tam idete napríklad, ja neviem, teraz v lete, my sme mali včera v Šali 34 stupňov, tak v tých 34 stupňoch by ste namerali niekde okolo 3 kOh, 3000 ohmov, 3100. A v prípade, že by ste to robili napríklad v zime, minus 5, tak toto isté číslo by vám dalo cez 21 kOh, 21170. Čiže znova, ako len mať nejakú takú informáciu, že aj to číslo sa dá pekne zmerať. Je to len zase nejaká mechanická vec. Veľmi dôležitá vec, na ktorú boli tiež otázky, a to je aj vec, ktorú sme sami chceli dať do prezentácie, je to, že v Microvoli dlhodobo pracujeme na tzv. Diagnostike bez náradia, alebo vzdialenej diagnostike, teda takej, ktorá umožní, môžeme povedať na 90-95% zistiť, čo s tepelným čerpadlom je, naozaj vzdialenie, alebo tak, že váš zákazník vám z displeja odčíta základné údaje. Teraz nechcem ísť do detailov, tu je len fotka rôznych regulátorov, ktoré boli a sú používané na rôznych generáciách a rôznych modelových líniách u nás v Microveli. Dôležité ale je, že každé tepelné čerpadlo má v sebe zabudovanú tzv. Seba diagnostiku, čiže sú tam niektoré kľúčové teploty a hodnoty, ktoré keď my vidíme a zároveň dostaneme od vás nejaký popis alebo fotku namontovania zariadenia, tak na skutočne 95% vieme povedať, či ten stroj funguje správne alebo nefunguje správne. Čiže ono to vyzerá nejak takto. Tu som pripravil takú tabuľku s prehľadmi, že čo to znamená. Vidíte tu nejaké základné parametre od teploty vody, vstup, výstup, teplota vzduchu, kompresor, výparník a podobne. Toto sú parametre, ktoré každé tepelné čerpadlo v reálnom čase sleduje a je schopné vám aj cez displej vám ich povedať, ukázať. Konkrétne tento model Black, ktorý je, tak na tom testujeme už druhý rok tú cloudovú IoT konzolu, čiže ako náhle si ten Black vy zapojíte do, to asi preskočím sem, ako náhle si ten Black vy zapojíte na internet cez Wi-Fi, tak my ho uvidíme v IoT konzole a vieme sa len pozrieť až 90 dní naspäť. Vieme naozaj urobiť plnú diagnostiku, tá IoT konzola nám ukazuje kompletne všetky dáta ešte cez nastavenie hercov kompresora. Čiže ak je akýkoľvek problém so strojom, stačí sa prioritne pozrieť do tej IoT konzoly. Z praxe poviem, že sme tam napríklad videli tieto bežné problémy, pokiaľ ide o vodnú pumpu, alebo teda cirkulačné čerpadlo, ktoré nebolo pripojené na tepelné čerpadlo, čiže čerpadlo fungovalo na hodinách. Krásne to bolo na tej konzole vidieť, že sa vyplo na chybu prietoku a zákazníkovi povedali, ako s tepelným čerpadlom problém nie je, problém máte teda s prietokom. Boli tam veci, tuším jeden stroj sme mali s únikom chladiva, s malým únikom, to takisto krásne vidíte, ako sa vám niektoré hodnoty teplôt kontinuálne zvyšujú, keďže to viete pozrieť až 90 dní späť a viete naozaj s veľkou istotou povedať, že sa jedná o únik. Skrátka, jedná sa o to, aby ste túto techniku, ktorá tu je, na ktorej naozaj dlhodobo pracujeme, aby ste ju využívali, aby ste nevyhnutne museli cestovať k bazénovému čerpadlu, čo iste viete, že montážnici bazénov, klimatizácií, hlavne teraz v sezóne nemajú čas a už vôbec nemajú čas ísť niekam hodinu a pol, 2 hodiny autom a pozrieť sa na to a zistiť v podstate, že sa jedná o nejaký triviálny problém prietoku alebo zapnutia. To sa nám takisto stáva, že pri bazénoch hotelových príde teda údržbár
ide na dovolenku, príde tam nejaký nový, ten nebol zaučený, takže niečo stlačí, teraz tú vodu majú studenú, samozrejme rýchlo volajú, že aký je problém. My vieme cez tú IoT konzolu v podstate to čerpadlo na diaľku aj ovládať. Čiže keď nám dáte dovolenie, s vašim dovolením samozrejme to vieme na diaľku ovládať. K tej IoT konzole ešte poviem toľko, že spustili sme už, aj keďže ten systém je stabilný, máme tam tuším okolo 950 strojov už nalogovaných, ten systém je stabilný, takže začali sme spúšťať IDčka pre partnerov, to znamená, zatiaľ to je obmedzené tuším na 30 alebo 50 kusov, neviem presne, to je otázka na obchodníkov v konkrétnej krajine, pretože samozrejme nechceme, aby tam zase ten, kto predá jeden kus, mal plný vstup do tej IoT konzoly, je na tom potrebná nejaká kontrola. Takže pri tých väčších zákazníkov je možné vám poskytnúť IDčko a tým pádom vy viete si sami do vami predaných teplných čerpadiel vstúpiť a pozerať si ich, ovládať a podobne. Ja sa ešte vrátim k tejto tabuľke, kde ten stav OK, môžete vidieť nejaké hodnoty. Viem, že teraz je to možno, že takto zložité pozerať, ale potom tie práve stĺpčeky, ktoré majú hodnoty červené, to je zaujímavé, že také bežné problémy, ako napríklad nízky prietok, hej, veľmi jednoducho viete vidieť, že tam rozdiel medzi vstupom a výstupom teplot, ako pán Šoš povedal, má byť niekde medzi 1 a 2 stupňami, tak v tomto prípade to vidíte, že sú to 4 stupne. Pričom ostatné parametre tepelného čerpadla vyzerajú byť v poriadku alebo v rámci normy, takže tam naozaj na 100% viete povedať, že ten prietok v stroji je nízky. Áno, stačí upraviť tie ventily, čiže nie je potrebné okolo toho chodiť alebo ísť tam 4-krát ku bazénu, ale naozaj na toto sa pozrieť a vieme povedať, že je to prietok. Ďalej potom taký problém únik chladiva, to sa teda hlavne týka splitov. Možno som to nenazval dobre, že únik chladiva, ono sa to stáva, aj keď toho chladiva tam je málo, tak tam v zásade sa vám jedná o to, že ten vstup a výstup vody, hej, máte rovnaký 29, pretože ten výkon toho čerpadla je nízky a zároveň ten kompresor vám uletí do úplne vysokých teplôt 90, 100 stupňov a podobne, pretože nemá dostatok chladiva násadní, ktoré by ho schladilo. Aj ten kompresor sa chladí výlučne chladivom. Aj také tie mýty, ktoré počúvame, je, že kompresor sa chladí nejakým tým vzduchom a preto musí byť ako keby otvorený a podobne. Vôbec to nie je pravda, kompresor sa chladí jedine a výlučne chladivom, ktoré si nasáva na strane sania. Je tu potom ďalšia vec, ten špinavý výpadník Goldfin, to sú teda tie lamelky, ten vzduchový výmyník, to poviem za náš príklad nášho bazéna, keď to čistím, tak to čistím babkou normálne a vám to schováte za takým stromom, čiže ono to, tam vám napadajú listy a podobne a to treba skrátka vyčistiť, pretože ako som povedal na začiatku tohto webinára, keď ten zdroj toho tepelného čerpadla je vzduch, ako náhle ten vzduch je blokovaný, či to je nejakým predmetom alebo tými montážami, fotkami, ktoré ste videli v úvode, blízkostevní a podobne, alebo sú to listy, alebo nejaká špina, alebo ja neviem čo, ihličie, hej, tak jednoducho to vám okamžite znižuje tie výkony a v tomto prípade to aj môžete vidieť, že ten stroj jednoducho, ten kompresor ide na strašne vysoké teploty a v podstate tá teplota kladiva sania 20 stupňov, tak to sme veľmi blízko kritickej. Tí, ktorí ste tu zo splitových tepelných čerpadiel, tak to viete. Tá teplota sania 20 stupňov je veľmi blízko kritickej teplote sania a to vám spôsobí prehrievanie systému a ten stroj sa vlastne vypne na chybu vysokej teploty. A to je ten prípad pravej strany, kedy je napríklad vonku 37 stupňov, vodu máte 30 stupňov a pustíte to do chladenia, tak, a ten stroj nie je na to uspôsobený, tak vám ten kompresor naozaj vyletí. A tam je potom potrebné znížiť prietok vody, aby ste dosiahli teplotu, výstup vody nie 27 v tomto prípade, ale niekde okolo 23. Hej, čiže to úplne znížite na minimum a v takom prípade to sanie vám klesne pod 20 stupňov a ten kompresor sa vám pekne vypne. Dobre, blížime sa k záveru prezentácie. Boli tu ešte otázky na zimné
podmienky alebo nastavenia zariadení na zimné podmienky. My sa Microvel dlhodobo venujeme vývoju zariadení, teda nielen na tie bežné bazény sezónne a aj ten Blízky východ do tých 50-60 stupňov, ale venujeme sa naozaj aj tým minusovým hodnotám, minus 15, minus 20 stupňov. Môžem povedať, že v tomto sme naozaj dobrí. Máme to fakt dlhodobo otestované, tie stroje sú nabúchané tým potrebným hardwareom a softwarom na to, aby to vedeli urobiť. Čiže v podstate u tých zimných podmienok je dôležitá jedna vec. Každý ten stroj ide s nejakými továrenskými nastaveniami von ku zákazníkovi. Teraz vy máte rozdiel, či ten zákazník je niekde vo Fínsku, kde je minus 20, 2 mesiace v kuse, alebo je to niekde na južnom Slovensku, kde je minus 3, možno že týždeň, 2, a potom máte teploty okolo 0 a plus 5 stupňov. Takisto je rozdiel niekde v Čechách na Vysočine, niekde v horách, alebo ja neviem, niekde v doline. Čiže u tých zimných podmienok sa v podstate vždycky hýbeme niekde na tom grafe medzi kúrením a obnazovaním. Že vy viete ten stroj povedať, že iba mi kúr, na toto sa zameraj. V takom prípade samozrejme to obnazovanie je utlmené a to bude mať nejaké následky, alebo opačne, že iba sa zameraj na obnazovanie, aby si sa mi krásne obnazil. Samozrejme to ten stroj spraví, ale potom zase ten vykurovací výkon na konci dňa bude veľmi nízky. Takže sú tu nejaké nastavenia, ktoré si tu môžete prečítať. Je to znova o tom hovoriť, ak nie ste si istí, hovoriť s tým vašim predajcom, či to je pán Šoš, či to je pán Števka, a skutočne nebáť sa toho opýtať na to, ako to mám nastaviť, ako to urobiť, ako to bude dobré. Ten stroj to všetko vie, je to otestované, je to skutočne o tom nastavené. Ďalšie otázky, ktoré sme obdržali, boli ohľadne tých strojov, ktoré sa začínajú objavovať na trhu a o ktorých teda máme prehľad aj od nejakých našich konkurentov. A to sú COP hodnoty od 20 až do 54, a tie tzv. Turbo boosty na 120%. Ono v podstate je nejaký marketing a je nejaká fyzika a vlastnosti materiálov a prvkov. Vy viete na teplnom čerpadle urobiť COP aj 100. Sme to tiež testovali a osobne som to niekoľkokrát na testoch videl. V podstate to meranie COP funguje podľa kalorimetrickej rovnice, do ktorej vám vstupuje ten prietok vody, rozdiel tepôt a porovnávate to samozrejme s tým príkonom, ktorý ten stroj spotrebuje. A vy viete robiť také srandičky, že ten stroj rozbehnete na boost, na maximum, kedy dosahujete tú deltu, to je povedzme 2 stupne, pri tom prietoku 5 kubíkov, ja to teraz akože veľmi zjednodušujem, dostanete tam 11,6 kW výkon nominálneho a vy ten stroj v tom momente vypnete. Tak samozrejme, že tie titánové trúbky ešte sú niekoľko sekúnd teplé, čiže ten stroj vám naďalej dáva tých 11,6 kW, ale už vám berie napríklad, ja neviem, 100 W príkon, pretože ste ho vypli a on sa pomaličky vypne. V takom prípade mám vznikne, v takom prípade by to COPčko bolo niekoľko 100 alebo 1000, je to možné. To bežne udržateľné COP, ktoré naozaj viete udržať dlhodobo, a to sa označuje tzv. SCOP, to sa hýbe niekde medzi 4, okolo 3 až 4,5 COP pri tých zimných čerpadlách celoročných. U tých sezónnych sa vieme naozaj dostať 5,5, 6,5 niekde. Skutočne tie najlepšie podmienky, napríklad to južné Slovensko u nás, kedy tie teploty sú vysoké, tak sa viete dostať na COP 8. To je naozaj ten dlhodobý graf, ale absolútne zabudnite na nejaké tie hodnoty 20 a podobne. Vy ich dosahujete a dá sa povedať, že každé teplné čerpadlo ich vie dosiahnuť. Tento Black vám vie dosiahnuť ten výkon. To možno, že aj ukážem, aj ten Black vám vie dosiahnuť to COPčko 10, ale dosiahne vám takým spôsobom, že naozaj ten absolútny výkon
tomto konkrétnom prípade je to 9 kW stroj, ten absolútny výkon bude maximálne 3 kW, čiže v tých bežných podmienkach niekde okolo 2 kW. Keď si uvedomíte, že ten 9 kW stroj sa používa povedzme na 30 kubíkový bazén, tak len jeden stupeň u 30 kubíkového bazéna je niekde okolo 33, niečo kWh. Takže vy by ste potrebovali 12 hodín v tomto režime, aby ste vôbec o jeden stupeň to niekam posunuli. A to sa bavíme o čisto nominálnej potrebe energie, to znamená, tam nehovorím teraz o tepelných stratách. Čiže samozrejme tieto veci sú možné, dostupné, čokoľvek nad to COP, povedzme 8, 10 a tak ďalej, čistý marketing a nemá nič spoločné s tou reálnou prevádzkou dlhodobo udržateľnou. Keď sa pozriete, Microvel takisto sa venuje distribúcii domových tepelných čerpadiel, robíme dlhodobo značky LG a Idea, nakupujeme to priamo. Môžem povedať, že patria to značky do špičkovej kategórie a takisto keď sa pozrieme na Viessmann a iné Liebe, tak pozrite sa na ich COPčka, takisto sa to hýbe niekde okolo 5 a 6. Momentálne sme na technologickom vrchole, čo sa týka použitých materiálov a komponentov pre tepelné čerpadlá, či sú to dvojité rotačné kompresory, kompletne všetko je DC nastaviteľné, expanzia, ventilátory a tak ďalej. Momentálne sme na vrchole, nemáme sa kam posunúť, takže asi toľko k tomu. Ja už budem končiť, naozaj máme tu už niekoľko otázok, aby sme sa k tomu dostali. Boli tu ešte otázky na údržbu tých tepelných čerpadiel. Znovu, pokiaľ to namontujete správne, tam tá údržba nie je nejak zložitá. To čistenie výpadníka určite doporučujeme minimálne pri tom spúšťaní čerpadla. Ja to doporučujem aj pri tom zazimovaní, aby to tam v zime proste neúschlo a na jar to budete mať problém očistiť. Tá vanička kondenzátu, to s tým súvisí tiež. V prípade splitov, tie medené potrubia, aspoň raz ročne dobre si to pozrieť, či tam niekde nekvapká olej, netečie a podobne, nie je tam nejaká škvrna. No a potom tie vodné prípojky takisto, ale v princípe, keď máte sezónne bazény, tak to robíte pri tom spúšťaní a zazimovaní systému, to pozeráte, či vám tam niečo netečie, nekvapká. Je to problém ten, že tá voda, ak by vám tam kvapkala, videl som teda také stroje, tak ona je agresívna, to znamená čokoľvek, s čímkoľvek kovovým sa dostane do styku ako vnútorné časti teplného čerpadla, tak ich proste zničí. Hej. Pokiaľ ide o ďalšie materiály, tak ešte raz máme k dispozícii komplet všetky materiály dostupné. Treba sa obrátiť na našich obchodníkov, radi vám všetko poskytnú. Skutočne všetko je k dispozícii. Ja by som to týmto uzatvoril, tú oficiálnu časť. Veľmi pekne ďakujem za vašu pozornosť. Vidím tu už niekoľko otázok naozaj pristátych, takže sa im teraz budeme po krátkosti venovať. Rád by som teda dodržal ten čas tej hodiny, takže možno budeme 2-3 minúty cez. Ešte raz veľmi pekne ďakujeme a tento webinár teda bude možné si potom pozrieť, či to bude na našom YouTube alebo Facebookovom kanáli a budeme veľmi radi, ak nám pošlete podnety po tomto webinári a je možné, že uskutočníme zase na základe tých podnetov nejaký ďalší. Ja by som teraz prešiel k tým otázkám, ktoré tu máme. Nám oni teda chodia cez privátny chat a chodia nám aj cez tento verejný chat, ktorý tu asi vidíte všetci. A teda veľká väčšina otázok mi prišla cez privátny chat, takže ja to skúsim nejako zobrať. Čiže je tu otázka na to, že na tie časovače u Blackov, akým spôsobom nastaviť časovač. No v princípe sa jedná o to, že stále viac a viac montážnikov partnerov využíva to tzv. Časovanie stroja, to znamená, že viete obmedziť stroj elektronikou. Čiže aj keď poviete, že chcete napríklad 32 stupňov a voda má 30, že ten stroj chce fungovať, ale vy ho obmedzíte a poviete mu, že ja neviem, funguj mi iba od rána od 8 do 12, potom mi funguje neviem, od 2 do 4 a podobne. No, dá sa to robiť cez tento ovládací panel. Ja sa priznám, že
je to, možno trošku si to vyžaduje väčšiu trpezlivosť, keďže sa preklikávate cez nejaké kódy a čísla, ale dá sa to krásne urobiť aj cez online aplikáciu. Ja tu možno, že nazdielam tieto videá, čo sme tu mali. Na našich webových stránkach môžete vidieť kopu videí, čo sa týka nastavení časovača, nastavení základných parametrov, ja neviem, párovania Wi-Fi, predstavenie produktu, technické marketingové videá, ktoré sú fakt zamerané na to úplne základné vysvetlenie vecí, tak ako sú v reálnom čase, si to pozeráte a viete to v reálnom čase aj robiť. Takže doporučujeme naozaj túto sekciu videí a v prípade, že tam nenájdete to, čo potrebujete, tak je potrebné sa obrátiť na vašich predajcov. A ďalšia otázka, ktorá tam je, a to skôr súvisí s tými prietokmi a tak ďalej, to je o tom nastavení, že ako to nastavíme. No je to o tom, že keď to nastavujete, tak treba ísť do týchto parametrov. Každý ten stroj, každé to tepelné čerpadlo má teda iný regulátor, iná modulová rada má iné tie parametre. A tuto napríklad konkrétne v tomto prípade pozeráte parameter číslo 30 a parameter číslo 34 a s tým vy viete potom sa pozrieť na tieto hodnoty, že či dosahujete 1, 2, 3, 5 stupňov a podobne. Čiže kľudne to montujete, tak to tepelné čerpadlo vám umožňuje aj ako pri tej montáži spúšťaní na jar napríklad, aj dáte tam nový filter, má iné tlakové dispozície, iné prietokové dispozície, už tie nastavenie ventilov nemusí pasovať, takže kľudne sa pozrite na displej toho stroja, on vám to krásne povie, že kde sa aktuálne nachádzate. Tam je potrebné urobiť to, čo sme tu mali zapísané, ja to ešte raz ukážem, že u tých on-off strojov je to potrebné pustiť a čakať tých 5 až 10 minút a u tých inverter strojov tam v zásade to púšťajte v tom booste alebo maxe alebo turbo booste alebo čokoľvek, ako sa to pre modulovú radu nazýva, aby ste teda dosahovali ten maximálny výkon a tam niekde 7 až 10 minút po štarte si viete pozerať potom tie hodnoty. Dobre, sú tu ešte nejaké privátne otázky, ktoré tu mám na seba, ale to potom vám odpoviem teda po prezentácii už individuálne. Na tento verejný chat tu vidím. Dobrý den, jak jste již říkal, lze vyměnit průtokovou klapku bez toho, aby se porušila záruka. Co je ještě možné měnit bez ztráty záruky, pokud ještě něco lze měnit? Ne, já jsem myslel to, že když napríklad zistíte, že tá prútoková klapka má problém, tak nevyhnutne nemusíte udelať to, že tomu zákazníkovi sa to tepelné čerpadlo odstaví do doby, když vám ten prútokový snímač přijede, což môže byť niekoľko dnů a samozrejme v léte, kdy sú dovolené a tak dále, to môže byť ešte víc. Takže vy môžete jednoduše ty kontakty toho prútokového snímače, ktoré sú tady vidíte lépe, ty kontakty toho prútokového snímače proste vyndáte z dosky plošných spojů a dáte tam maličký drátek, ktorým spojíte ten kontakt na desce a tým řeknete ty desce, že ako mám prútok a môžu fungovať. Takže ono tady na desce to je kontakt FL, myslím to takhle pojede, já to zkusím, tady to je, ještě to měli vidět, jo. Tady je ten, v případě Blacku, je ten kontakt tady na FL, takže vy prostě vyndáte z desky ty kontakty flow switch a dáte tam prostě malinkatý drátek a to čerpadlo si bude myslet, že má průtok furt. Takže ono pak pojede, ale jak jsem říkal, tohle můžete udělat bez ztráty záruky, protože to čerpadlo je vybaveno dalšíma systémami jako vysokotlaková ochrana, teplotní ochrana, proudová ochrana a tak dále. Samozřejmě, ne, že to uděláte takým způsobem, že to v dubnu tam jako překablujete a pak to necháte do září, to určitě ne. Takže
Pak to čerpadlo bude fungovať, áno, ten propoj, áno, to čerpadlo pak bude fungovať taký bez protokové klapky, pretože ono pak pojede furt. No, ale když ono dosáhne tou svoju teplotu, na ktorou má vytopiť, tak se vypne. Když by tam byl nějaký problém s tlakem, s provodem, tak se vypne a tak dále. Je to skutečně jako nouzové řešení, které můžete použít pro zákazníka, aby prostě mu to topilo, aby on nebyl nějakým způsobem omezen. A pokud jde o tu záruku, co jste se ptal, tak samozřejmě v rámci záruky, a to není porušení záruky, když potřebujete vyměnit, já nevím, nějaké čidlo teplotní, nebo potřebujete vyměnit displej stroje, tak samozřejmě to není porušení záruky. Jako porušení záruky jsou v zásadě věci, jako když si někdo překábluje regulátor tepelného čerpadla přes nějaký svůj externí regulátor a přitom jako vypne nějaký ochrany a podobně, to jsme už viděli. Taky jsme viděli, že zákazník si jako v případě splitového tepelného čerpadla to zapojil jako na dodatečný výmění, který pak dotápěl jako podlahové vytápění v domě a pak to jako přes refnety přepojil na náš výměník a kompletně to jsme se dostali do úplně jiného stroje, úplně jiných tlakových dispozic, náplní kladiva a tak dále. Takže všechno, co potřebujete udělat, je nutné prokonzultovat s náma a od toho jsme tady. Máme ďalšiu otázku. Ve spolupráci s bazénážem a vyměňujeme na místě řadu dílů, neprotokolovou klapku, například také displej nebo celou elektronickou desku. To samozřejmě předchází diagnostice, kde si upřesníme a potvrdíme závadu. Snažíme se o vstřícnost a řešení samozřejmě na místě, aby se čerpadlo nemuselo odvážet k nám na servis. Ano, samozřejmě to je alfa omega celého tohle řešení, co tady pan Štěpka napsal, a to je taky tahle IoT konzola, ta budoucnost, kterou vidíme u nás, kterou vidíme u té LG, u té Midei, je skutečně jít na ten cloud, jít na ten bezkontaktní servis, na tou službu, nejen, že mikrovln vám prodá nějakou krabici, kterou prostě někde namontujete, ale skutečně poskytnout ten servis toho sledování, toho zařízení na dálku a ta diagnostika na dálku s cílem minimalizovat ty servisní návštěvy. To je, myslím si, že budoucnost, a Mikrovlnu to děláme, tak budu hodně rád, když se nám to podaří. Poslední otázku ještě řeknu, přes privátní chat jsou ty splitky a celoroční tepelné čerpadla hlavní výhoda. No, hlavní výhoda split tepelného čerpadla je, že to čerpadlo je propojeno přes meděný potrubí. To znamená, že vy ho můžete až do 25, některé modely do 30 metrů oddálit od technické místnosti. To znamená, že to tepelko může být namontováno na stěně domu nebo někde za technickým domkem, na střese, na streche, pardon, nevím po česky, na streche domu. Takže to čerpadlo nevidíte, neslyšíte, jestli máte děti, tak děti se s tím nebudou jakože hrát a pchat tam něco, prsty nebo nějaký prostě papiky a podobně. To čerpadlo nepotřebuje zazimování, to znamená, že vás ten majitel bazénu nebude volat, jo, já nevím, v březnu, srpnu, jo, prosím vás, už přijďte, už to chci používat, jo, v říjnu, jo, já už to vypnu, už to prosím nás přijďte jako oddělat, aby to nezavedlo. Takže ty splitky mají jako řadu výhod. Za nás za Mikrovln kolem skoro polovina tepelných čerpadel, které odejdou od nás výrobní linky, už jsou splitky. Takže to je jako hodně a naozaj se snažíme tu cenovou hladinu udržet hodně blízko. No a pro vás, pro montážníky, je to samozřejmě taky jako další možnost si vydělat více peněz, protože jako za tou montáž taky vám ten zákazník bude platit. Na splitky taky máme samostatné školení,
Ja sa pak dohodnu s obchodníkama, jestli vidí nejaký zvýšený zájem od vás, od bazenážu, tak môžeme pak udelať ako takovýhle webinář na splitky a taky samozřejmě ste vítaní u nás v Mikrovelu v Šali na Slovensku, kdy vám to jako můžeme jako předvíst fyzicky. Já bych to teď uzavřel, jsme to prošli o 10 minut. Hodně moc děkuji ještě jednou všem za poviem to po slovensky, všetkým veľmi pekne ďakujem za účasť. Mali sme tu naozaj na to, že je júl a teplo, hojnú účasť aj zo Slovenska, aj z Čiech. Webinár ešte raz teda natáčali, dáme ho na Facebook, na YouTube, budete si ho môcť pozrieť. Takže zostáva mi vám popriať pekný deň a úspešný zvyšok týždňa. Vám tiež pekný deň a zvyšok týždňa. Majte sa, do počutia.